Priatelia, začína pršať, takže zobral som vás trošku previesť sa týmto Volkswagenikom. Malé polo tejto generácie je auto, ktoré proste pre mňa je dosť hlučné vnútri v tom dízli. To spracovanie je dobré. Povedzme si, že plasty sú tvrdé, také akože je to také jak Dacia. Ale zase ten Volkswagen je taký, je to príjemné, neurazí to, dobre sa to šoferuje, posed je tu výborný. Na mňa je to hlučné, ináč auto je tuhé, jazdí príjemne, 5 rýchlosná prevodovka je tak dosť nadlho odstupňovaná, lebo na štvorke idem 90 a vôbec sa netrapí, dám 5-ku a úplne pohodičke. Som zvyknutý 5-ku radiť skôr ako 100-ke, ale vnútorný hluk je taký primeraný tomu autu. A myslím si, že pre mladého človeka, alebo pre človeka, ktorý naozaj využíva primárne to mesto, je to polo ideálne, lebo tá spotreba sa dá stlačiť aj do 4 litrov. Servis je veľmi lacný a auto je jednoduché. Proste nie je tu nejakých extra zbytočných vecí, ktoré by sa mohli pokaziť. Vlastne tu nie je nič. Je tu manuálna klimatizácia, je tu obyčajné rádio, tu vypínateľné ESPčko a prakticky tá výbava je veľmi slabá. Dva airbagy a to je všetko. Ale cez to všetko sa to auto riadi príjemne. Výkonnostne je dobré a môžete sami posúdiť, že v tej stovečke to nie je strašné. Motor je 1.6 diesel, ako som už spomínal, 66 kW. Auto má najazdené 167 000 km, čiže to opotrebenie minimálne, sedadla sú zachovalé, všetko funguje ako má. Samozrejme, ten vnútorný priestor musíte počítať, že je proste malý. Auto tejto triedy vám ani neponúkne viacej, takže batožinový priestor je primeraný. Ide bezchybne. Nemám mu čo vyčítať. Napravy sú tuhé, brzdy sú v poriadku, riadenie je v poriadku, nič neťahá, netrasie. Ako môžete vidieť, auto sa chová veľmi pekne, pokojne. Nesvietia tu žiadne kontrolky. Je tu signalizácia zaradenia prevodového stupňa. A už mi dáva štvorku. Vonku je príjemných 14,5 stupňa. Máme tam niečo pod polkou nádrže, čiže môžeme dojsť až neviem koľko, 500 km možno na polke nádrže. Myslím si, že na plnej nádrži to spraví 1000. A už mi píše napríklad teraz 5-ku a keď ju dám, tak cítim, že to auto je podtočené. Že proste není to dobré. Nespoliehal by som sa úplne na to, čo mi to auto ukazuje, lebo je lepšie tie rýchlosti trošičku potiahnuť, ako ho točiť, úplne dusiť zbytočne ten diesel na 1200 otáčkach. Potom sa to zanáša všetko, dymí to. Takže som vám priniesol trošku aj jazdy z tohto auta. No a takéto videa budem robiť už prakticky na dennej báze, alebo dajme tomu, že dve za týždeň, aby som si nenasľuboval zase. Lebo vlastne všetky auta, ktoré máme v ponuke od vás, od zákazníkov, naše auta v ponuke, by som vám takýmto krátkym videom predstavoval, aby ste mali predstavu aj z tej jazdy, aj takú väčšiu interakciu a dojem, ktorý proste vám to video prináša, lebo ten klasický inzerát nafotený, už dá sa povedať, je staromódny.
a v dnešnom modernom svete vám viem priniesť tie auta naozaj takýmto spôsobom. Samozrejme, k tomuto vozidlu ponúkame financovanie, či už úver, či už leasing. Môžete si vybrať z niekoľkých spoločností, s ktorými spolupracujeme. Samozrejme, takisto vám vieme vybaviť zákonné poistenie, havarijné poistenie, pripoistenie. Čokoľvek si vyberiete, vám ušijeme priamo na mieru u nás v kancelárii. Nemusíte nikde behať, všetko vybavíme za vás. A áno, už sa aj pútam, už mám obidve ruky na volante, takže pre tých, čo to komentovali, už som aj ja poriadny občan. Ukážkoví vodiči ešte nevymreli, presne 50. Preskakuje mi tu počítač medzi trojkou a štvorkou, ale nechám si ho ja pekne na trojke. Auto je dovezené z Talianska, takže v prípade, že sa rozhodnete toto autíčko kúpiť, samozrejme kompletne všetky prihlasovacie papiere vám vybavíme my, včetne novej STK, novej emisnej na 2 roky. Nikam nemusíte chodiť, všetko sa vybaví jedným spolumocnením a všetko vlastne vybavíme za vás. Na odbočie, ako keby ťahala 20 metrový náves za sebou.
Dáme si trošku akceleráciu. 3, 2, 1, go! Stovečka tam je. Takže ono aj to malé polo celkom sa vyhrabe relatívne rýchlo aj na tú stovku, aj pri predbiehaní to ide. Nemusíte sa bať. 1.6, 66 kW, to je predsa len to auto je ľahké. No ale budem končiť, lebo začína pršať.